dať obyčajné mlieko, alebo dáte si pohánkové, sojové, aké tam chcete. Pohánkovinku každý asi má. Daj nám doma tu váži, váha. A tu? Dáte si vodu. No, tu vážia povedať, že mám 160. Ja nejdem si tu merať, ja viem, že si ja mám tu merať. Iba nespala, tak zvedeme sa bolesti, to nebude bolieť. No neviem, ja som od rána o 6. Rýchla príprava, nie? Za pár sekúnd. Úžasné. Bomba. To tak nemá, že mi dáš ten krík a celý. To je kočovka iba. Iba koštovka, počkaj, máš sa nájsť doma. Ja som sa jasný do chlobásu. Zdravé, je?